neboj sa, keď vypadneš, tak ťa vyťahneme. Zavri tú skrinku, aby ti nespadlo do vody. Poď, čo ťa bolia, čakaj, nechodíš. Vydržíš, tam sa bude. Najprv si tam pádlo hodila, potom čiapku, potom sa pýtam, že treba ti píšať, že nie, ale už on 5 minút už nebol dlho. Už zjedla dosť, už zjedla vyššia polovica.